Postup pri zbere vzoriek trusu medveďa hnedého na genetické analýzy. Medvedí trus spoznáte podľa jeho veľkosti a konzistencie, prípadne obsahu skonzumovanej potravy. Toto je trus medveďa, ktorý konzumoval rastlinnú potravu. Vidieť v ňom semená. Po konzumácii mäsitej potravy býva trus tmavej farby. Pozor na dve možné zámeny. Po prvé, s trusom jelenej zvery v letnom období. Potrava v jeleňom truse je však dokonale prežutá a má konzistenciu rozmrazeného špenátu. Po druhé, s trusom diviaka, ktorý je však segmentovaný, na rozdiel od medvedieho trusu vytvára balíčky. V rámci projektu budeme zbierať len čerstvé vzorky, nie staršie ako 3 až 5 dní. Tu vidíte čerstvý trus, je vlhký a sliznatý s typickým zápachom. Neobsahuje larvy hmyzu, ale môže obsahovať hlísty a parazity. 2 až 3 dni starý trus má slabší zápach, povrch môže byť obschnutý a môže obsahovať larvy hmyzu. Trus 5 až 7 dní starý a starší je suchý, takmer už nezapácha, obsahuje dierky po hmyze. Takýto trus nezbierame. Odberová súprava obsahuje tenké gumené rukavice, skúmavku s etanolom alebo iným konzervačným roztokom, lokalitné štítky, obálku, QR kód. Po jeho načítaní sa vám zobrazí metodika na zber biologického materiálu v elektronickom formáte. Na odber vzorky potrebujeme 2 zašpicatené drievka, konáriky v dĺžke 10 až 15 cm. Už aj pri ich zabrúsovaní používame rukavice. Ani tieto konáriky nemôžu prísť do styku s ľudskou DNA. Z povrchu trusu odoberieme vzorku o veľkosti lieskového orecha a vložíme ju do skúmavky. Neodoberáme trus z časti, ktorá bola v kontakte so zemou. Po skončení odberu uzavrieme skúmavku, aby konzervačný roztok nevytekal. Na skúmavku nalepíme vyplnený lokalitný štítok. Vpravo hore zakrúžkujeme, či ide o trus alebo tkanivo. Pomocou vhodnej lokalizačnej aplikácie v mobilnom telefóne zaznamenáme súradnice miesta nálezu trusu vo formáte VGS 84. Ak nemáte pri sebe mobilný telefón, súradnice odčítate aj na počítači pomocou lokalizačnej aplikácie a dodatočne napíšete na lokalitný štítok v dekadickom zápise. Po skončení odberu vzoriek trus odstránime, napríklad rozmetaním alebo zhrnutím na kraj chodníka, aby ho iný zberač nenašiel. Skúmavky prepravujeme vždy nastojato, aby sa konzervačný roztok nevylial a aby bola vzorka v ňom ponorená. Vzorky sa ukladajú do mraziaceho boxu s teplotou -18 stupňov Celzia. Pri preprave nenechávame vzorky na slnku, dennom svetle alebo na veľmi teplom mieste, napríklad v prehriatom aute. Pobytovým znakom medveďa okrem trusu je tzv. Medvedí oterový strom a práve na ňom nájdeme ďalší biologický materiál – srsť. Ak v lese nájdeme oterový strom, je vhodné v jeho blízkosti umiestniť fotopascu na zaznamenávanie medveďov, ktoré sa otierajú o kmeň. V zmysle metodiky na zber biologického materiálu, ktorú nájdete po načítaní tohto QR kódu, je možné vyhotoviť aj chlpovú pascu. Pri odbere srsti taktiež používame rukavice. Je dôležité, aby vzorka chlpov obsahovala cibulku. Na jednom strome môžu byť chlpy z viacerých jedincov. Chumáče chlpov uložíme do papierovej obálky, na ktorú nalepíme lokalitný štítok. Ak sme na kmeni našli chlpy z viacerých jedincov, každú vzorku zabalíme samostatne. Lokalitný štítok je pretlačený na obálke alebo ho na obálku nalepíme. Vypíšeme na ňom rovnaké údaje ako pri zbere trusu: GPS, dátum, meno zberača a názov organizácie. Obálky so vzorkami srsti uskladňujeme v suchej miestnosti pri kancelárskej teplote. Metodika zberu biologického materiálu za účelom odhadu veľkosti populácie je k dispozícii v elektronickom formáte na webovej stránke Štátnej ochrany prírody Slovenskej republiky. Zobrazí sa vám aj po načítaní tohto QR kódu.
Na web stránke nájdete aj odkaz na videoreportáž, v ktorej autor metodiky zberu inžinier Slavomír Finďo, kandidát vied, a odborníci zo štátnej ochrany prírody Slovenskej republiky vysvetľujú podrobne postup pri zbere i význam realizácie tohto projektu zberu biologického materiálu medveďa hnedého za účelom odhadu veľkosti populácie na Slovensku. Ďakujeme vám za spoluprácu. Vaša štátna ochrana prírody Slovenskej republiky.